Sheesh. Servus. Čo to tu máme dneska? A, to za pár krán za nikto. Jero! Tu. Kace. Emky. Ideme pozrieť na zvyšok. A potom nás čaká ďalších 250. Na raňajky hejtrin. Dáme sem tabokom. Nech sa páči, Charizard je star. Dobre. Nedbám. Ak sa máte, ľudičky. New week, new me. Či jak to je? Dáma Zenta. A blišťaca energia. Absol a Stoutland. Jak ste prežili veľkonočné sviatky? Kto si dá šalada rizek? Bl. Krán Zenitu to nejak šialene padá, ako nechcem to zakriknúť, kúpem na drevo. Ale strach. Aj keď sú to low dropy, že to nie sú nejaké... Ach, okay. Už som to zakrikol. Šajse. Nevadí. Dačo.
Mini pauza, musím si zobrať kávu, som zabudol. Ja som späť. Joj. Vedel, že mi dačo chýba. A ja kávu som nemal ešte. Strašne dačo. No čo, nájdeme gíru, nenájdeme gíru. Budeme musieť robiť rajko za VMAX 102. Dobre, dobre, dobre. A budeme musieť robiť master, nebudeme? Neviem. A rajko sa má dačo do seba. Krát ma mrzí, že Crown Zenith má dosť často ako úplne už niekde mimo tie centeringy a škoda je to pri tých lepších kartách, lebo fakt to dosť likviduje tú hodnotu tej karty, takže nielenže je ťažké ju dropnúť, ešte ťažšie ju nájsť v perfektnom centeringu. No, uvidíme. Zatiaľ 3x Palkiu, čo bol akože fasa drop. Si myslím. Tu máme ešte možnosť dropnúť buď Arceusa alebo Dialgo alebo dokonca aj Giru. Tačo, zábava graduje. Girafang. Girafang. Ja som neodpauzoval video. Ja som dobrý delino. Nevadí. Toto pardon. Bože. Stáva sa.
Jenga, bratu, same as here. Toho už máme dvakrát, jej, krasavec. On je divý, on je veľmi divý, very much divý. Poďme, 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 rozbieháme raňajky. Čaria bug. Čaria bug. Čaria bug. Bug bug. Je boj. A tri, ne, trikrát už. Tri alebo štyri už dokonca. Čo ja neviem. Šalázol. Šalázle. Halásle. Od dneska si halasle, blatu. Halasle, Pokémon. Opa. Smalt. Voltorb za rúk. Ako nepakoval, nesiloval, neodkladal, tak som aj rýchlejší, lenže chce mi to mať porádok. Tak to nejak musím rozdeliť, aby som to potom nemusel všetko triediť, jak blázen. Tak preto mi to bohužiaľ trvá aj dlhšie. Takže sa uspravedlňujem. Dito! Á, energia. Dobre. Tuto nemáme. 159 do 159. Posledná karta. Šetu. Noise. Irida, Leafeon V-Star, nice, double hit, super. Pekne. Mew je doma. Super. Krásna karta. Veľmi pekná karta.
Píka. Odchod. Si dve najlepšie gegečka padli za sebou. Ne. No, tie z tých. Čo? A to je purloin. Sirloin steak. Hopa! Nech sa páči. Hopa, hopa. Au. Moc pěkný. Ty, toto není možné. Jeboj! Ešte dvaja ostali. Ešte dvaja ostali. Akorát som myslel hovoriť, že nie je možné, že nepadne nič zlaté už. A ono padlo. Dobrý Koryo a Ditto. Para za dneska. Mihiko. Raihan. Dobre. Ceuza Gira ostali. Tak sa predvete. Mewtwo Reverse radšej. No nie, fajn, ale toho už máme. Something else, please. Gira alebo Arce, Zoroark, Isunia, nech sa páči, Zamazenta, Vestar, odchod, bomby ideme, buf, buf, 300, 500, 800, ješiš, dávaj, dávaj, šíme naštartoval, tá dávaj, bomby, Girafunk, nič. Next. Anmega, odchod. Charizard. Dobré. Šrubujeme bomby. Skitter. Snorlek obyčajný. No, 5 balíčkov dokonca. Nevyzeráme ružovo s Mastersetom, ľudia. Takže asi budeme musieť celé rozpredať. Nechcel by som Cheruby a Leon. Ale u nás ešte asi nemá. Super. Sice je to náboj, ale... Joj.
Gravelera. Posledné tri balíky. A ďalší Gravelera. No. Vážení bratia, sestry, sestrnice, bratranci. Karvinin a Lifeon 2. My sme asi aj začali, sa mi zdá, že prvú otváračku Crownu. Čo by sme to s ním aj ukončili? Asi jo. Tak nech nepoviete. 1, 2, 3, 4. Ja poviem na to. Electricaris. Catcher, B-Sharp, Digindu, Polniart, Corphish, Shinx, Wilmer, Mewth, Electivire a Berserker. Tak nič, Master Set sa nekoná. Nevadí. Ja si myslím, že drogy boli dosť cool. Popadalo to primerane. Šiš. Akože dosť dobré veci padli. Nemôžem sa sťažovať. Zardík, Zoroark, Zamazenta, Roxan, Sinisir, Hopa, Iridan, no a samozrejme Dialgush. Serus! Čau!